Arabská revolúcia je zvláštnym fenoménom, zasiahla vlastne 16 krajín od Tuniska až po Bahrajn. Ale čo najčastejšie počúvame sú dve mená. Husni Mubarak v Egypte, ktorý už padol, a Muammar Kaddáfi v Líbii. Zaujímavé na obidvoch ľuďoch je ten istý postup, totižto určitý prerod. Predtým bojovali proti Izraelu a Spojeným štátom, potom sa stali i spojencami za cenu miliárd, Egypt ako druhý najväčší prijímateľ zahraničnej pomoci od Spojených štátov po Izraeli, a obchodné ropné kontrakty s Líbiou. Dnes sa zdá, že už sú nepotrební. Byť príklad Sadama Husajna v Iraku, ktorý tiež roky vyhovoval záujmom, potom bol hodený cez palubu. Čo je však zaujímavé, niekoľko desaťročí vládnu v týchto arabských krajinách tzv. Tyrani, či už je Salih v Jemene alebo Ben Ali v Tunisku, ale počuli sme o nich minimum. Celé roky sme len počúvali buď Castro Miloševič, alebo teraz Lukašenko Ahmadinejad. Títo arabskí vládcovia, pri nich by sa zrejme Platón aj Machiavelli v hroboch obracali, pretože aj keď uznávali, že vládcovia môžu byť bez škrupúľ, ale konajú v prospech daného spoločenstva, čiže krajiny, národa či obyvateľstva. Toto však boli rodinné klany, ktoré obohacovali len seba, svojich príbuzných, neskôr pod diktátom Medzinárodného menového fondu sociálne ožobračovali čo najširšie vrstvy obyvateľstva. Je na to aj taký svojrázny termín a dosť aktuálny sociálny holokaust. A navyše sa stali bazalskými štátmi Spojených štátov. Na druhej strane jeden z týchto diktátorov Salih hovorí, že celá tá búrka od Tuniska po Oman je vyvolaná Tel Avivom pod dohľadom Washingtonu. Čo si dosť protirečí, tak sú to spojenci alebo sú to nepriatelia. Zároveň je arabská revolúcia prirovnávaná k vlne revolúcií v 89. v strednej a východnej Európe. Tak teda ako to je? Zaujímavé je napríklad vyhlásenie ruského prezidenta Dmitrija Medvedeva, že takýto scenár oni pripravovali pre nás, čiže dezintegrácia krajín na malé fragmenty. Pochopiteľne doteraz obhajcom demokracie vôbec neprekážalo, že CIA zváža podozrivých z terorizmu do Egypta, kde ich mučí. Líbii sa predávalo každoročne, sa predávali zbrane za 340 miliónov eur z Talianska, z Nemecka, Francúzska, Veľkej Británie. Kaddáfi mal pokojne uložený 32 miliardový majetok vo Veľkej Británii a francúzska štátna firma pošle do Bahrajnu špecialistov na kontrolu davu. Pričom samozrejme v Bahrajne sídlia americká 5. flotila. Čiže takéto vzájomné vazalské prepojenie a zrazu všetci volajú po demokracii. Teda Spojené štáty, Európska únia. Izrael je ticho, pretože nevie, čo môže očakávať od nových arabských vládcov. Je to však základná otázka, pokiaľ ide o arabskú revolúciu. Šplhá sa tu niekto po chrbtoch dávu k moci, alebo je to skutočne revolúcia smerujúca k sociálnej zmene a v prospech celého spoločenstva, alebo drvivej väčšiny obyvateľstva v danej krajine. Alebo nastane vláda nových mocenských a privatizačných elít z tzv. Disidentských kruhov, opäť poplatných komusi v zákulisí, pre ktorých je väčšina obyvateľstva len kulisou pseudodemokratickej frašky. A to poznáme aj z našich zemepisných šírok. Zaujímal by ma tvoj pohľad na dve správy, ktoré prebehli internetom v súvislosti s arabskou revoltou. Server RT.com uverejnil správu, že ruský generálny štáb monitoruje situáciu v Líbii a poprel médiami proklamované masové vyvražďovanie. Zaujímavosťou je, že ministerka zahraničných vecí USA Hillary Clintonová v zápätí prehlásila: USA nemôžu dokázať bombardovanie obyvateľstva v Líbii. Druhá správa je zo serveru PACOPserver.net. Hovorí o vysadení zvláštnych jednotiek USA, Británie a Francúzska na území Líbie. Účelom tohto výsadku je poradenstvo a podpora povstalcov. S takýmito veľkými udalosťami, ako sú revolúcie, ale aj rôzne spoločenské pohyby, je množstvo informácií a rôzneho druhu. Niečo tvrdí mainstream, niečo zase sú internetové zdroje, neoficiálne zdroje, ale je pravda, že tá dezinformačná hra je na úrovni aj hlavného prúdu, ale aj alternatívy. Čiže bezvýhradne nemožno všetkému veriť, čo automaticky odporuje hlavnému prúdu, alebo týmto správam, že či naozaj Rusi tvrdia, teda nie, že tvrdia, či je to naozaj tak, že tam nie je žiaden taký veľký rozsiahly revolučný masový pohyb, alebo či sú tam špeciálne jednotky. Môžeme vychádzať, absolútne sa nedá veriť, pochopiteľne môže človek vychádzať zo svojich poznatkov, skúseností, ale treba jasne povedať, že táto oblasť je veľmi strategicky dôležitá, aj z hľadiska zdrojov, ropy, aj z hľadiska pozície Spojených štátov a Izraela, čiže je veľmi otázne, či nechávajú Američania všetko na náhodu, aby nechali ten nejaký samostatný priebeh. Je tu jeden zaujímavý faktor.
V týchto arabských krajinách sa zdá zatiaľ, že nemajú nejaké nástupnické elity. To znamená, nie sú vytipovaní ľudia, tak ako to bolo v revolúciách v strednej a východnej Európe, alebo potom po roku 2000 rôzne oranžové, ružové revolúcie, čiže v bývalých sovietských republikách. Tu už boli určité typy ľudí, určité elity, ktoré sa dostanú k moci a budú vykonávať politiku, ktorá bude priaznivá, tak ako som to už predtým spomínal, určitým silám zákulisia alebo mocenským sponzorom. Na prvý pohľad sa zdá, že naozaj nie sú tu okrem Baradeja, ktorý bol v Egypte, ale ktorý zase nemá takú masovú podporu. Je otázne v týchto krajinách, kto nastúpi k moci. Sú tu dve verzie. Buď islamisti, a vtedy tá komunikácia a nejaká dohoda bude veľmi ťažká vzhľadom na ich postoj k Izraelu a v ochrannej politike Spojených štátov, alebo nejaké kvázi demokratické sily, ktoré tiež je otázne, či budú robiť nejakú nezávislú proarabskú politiku, alebo či budú niekomu zaviazané. Je isté, že mocnosti doteraz nikdy nenechávali veci na náhodu a ak nemajú dopredu vytipované svoje sily a nespúšťajú určité projekty, pochopiteľne, že zasiahnu aktívne najprv takticky, samozrejme Twitter, Facebook, aktivita určitých ľudí, určitých skupín, ktoré nahrávajú týmto mocenským záležitostiam, alebo, keď už nie je iné východisko, rieši sa to vojenskou silou. Takže v tejto chvíli by som nehovoril jednoznačne, že je to tak a tak, treba ten vývoj pozorne sledovať, ale nepochybné je, že nikto nenecháva nič na náhodu, aby sa vývoj nejak uberal bez kontroly tých, ktorí majú na to prostriedky, aj mediálne, aj vojenské, aj ekonomické. Keď sme pri kulise a demokratickej fraške, tak názorným obrazom je teraz OSN a Bezpečnostná rada. Všetci jednomyselne v Bezpečnostnej rade schválili sankcie proti Líbii ako mimoriadna zhoda a súlad, a na druhej strane bola tu rezolúcia, ktorá odsudzuje budovanie židovských osad v Izraeli. 130 krajín bolo za. 14 členov z 15 člennej Bezpečnostnej rady podporilo tento návrh. Ešte aj šéfka diplomácie Európskej únie Ashtonová vyhlásila, že výstavba židovských osad je z hľadiska medzinárodného práva nezákonná. A čo na to bašta demokracia aj vývozca, teda Spojené štáty? Nič. Nepodporili rezolúciu a vetovali ju. Takže rezolúcia sa nemôže realizovať a neplatí. A to si ešte izraelský premiér Netanyahu dovolí zavolať nemeckej kancelárke Merkelovej a vyčítať jej, že Nemecko v Bezpečnostnej rade podporilo rezolúciu, ktorá označuje Izrael za okupačnú mocnosť. Takže máme tu akýchsi rovných a rovnejších, napriek tomu, že väčšina má určitý názor, nedarí sa to presadiť a máme tu model USA a Izrael a zvyšok sveta. Nemožno zabúdať ani na Kosovo, keď hovoríme o mocnostiach, ktoré rozhodujú o byti a nebyti národov, etnik, štátov, v tomto prípade Palestínčanov či kosovských Albáncov. A navyše o pokryteckom prístupe z hľadiska mocnosti. Hašim Tači, kosovský premiér, ktorý mentorom demokracie stále neprekáža. Máme tu síce správu Dicka Martyho, spravodajcu Rady Európy, o tom, ako sa obchodovalo s ľudskými orgánmi zajatých Srbov a za týmto kšeftom bola UČK, čiže Kosovská oslobodzovacia armáda, vehementne podporovaná Západom a Spojenými štátmi, a samotný Hašim Tači, kosovský premiér. Carla Del Ponte, bývalá žalobkyňa Medzinárodného trestného tribunálu pre bývalú Jugosláviu, tvrdila, že už v roku 2008, keď sa na to prišlo, na to obchodovanie s ľudskými orgánmi, za ktorým bola kosovská mafia UČK, tak jej bránili v tomto vyšetrovaní. Teraz sama ona žiada, aby tento prípad bol vyšetrený. 10 rokov agentúry na boj s drogami informovali o kriminálnych kšeftoch Tačiho a jeho drenickej skupiny, nielen s drogami, s bielým mesom, ale aj obchodom s orgánmi. To však Spojené štáty netrápilo. Trápil ich Chávez, trápil ich Lukašenko, pretože veď v Kosove majú jednu z najväčších svojich vojenských základní, Camp Bondsteel. Navyše Guardian teraz zverejnil tajné depeše na to, ktoré upozorňovali, že Tači je veľká ryba, pokiaľ ide o kriminalitu. Západ to vedel, nejako však nekonal. Spojené štáty dokonca radili Tačimu, aby tento škandál prečkal šikovným spôsobom. No a
Ani v samotnej mocnosti sa nehrajú v rukavičkách s vlastným obyvateľstvom, pokiaľ ide o sociálne priškrcovanie. Elita spôsobí ekonomickú krízu a platia idole. V štáte Wisconsin prišli s nápadom, že štátni zamestnanci si budú platiť zdravotné poistenia a dôchodky dvojnásobne vyššie, a tak 10 000 ľudí prišlo protestovať priamo do kongresu. Týka sa to aj štátu Ohio a ďalších štátov v Minnesote a niektorí dokonca politici sa na tom odmietajú podieľať a hlasovať. Objavili sa správy o povolaní Národnej gardy, pričom hrozia ďalšie rozpočtové škrty nielen v spomínaných štátoch, ktoré sa týkajú predovšetkým vzdelávacích programov, komunitného rozvoja, príspevkov na vykurovanie a podobne, čiže širokej verejnosti. A v tejto situácii si dovolí americký vládny úradník na úrovni Ministerstva spravodlivosti v štáte Indiana navrhne strieľať ostrými do protestujúcich vo Wisconsine, pretože to sú banditi. Tak nepripomína nám to čiastočne aj arabský svet. A už keď sme pri porovnaní s arabským svetom, dole panuje sociálne priškrcovanie a hore elity, žijúce v dostatku, ordinujú liečbu, no s katastrofálnymi vedľajšími účinkami. Ak to priveľmi kritizuje súčasné pomery, dostane okamžite odpudzujúcu nálepku. Napríklad už aj český prezident Václav Klaus, ktorý bol značene populárny v hlavnom prúde, je teraz dokonca obviňovaný, že inklinuje k fašistickým myšlienkam. Klaus a fašista? Áno. Stačí, ak kritizujete Európsku úniu, občiansku spoločnosť, multikulturalizmus, či dokonca v Čechách Václava Havla. A preto na záver by som rád citoval práve Václava Klausa. Čo je alebo nie je politicky korektné, celkom samozvane definuje jedna skupina ľudí, ktorá si vydobila neuveriteľnú pozíciu, čo smieme a čo nesmieme. Je to fenomén celosvetový, európsky i český. No, hádam treba podotknúť, že nie len český.